Po poslednom chirurgickom zákroku sa zdravotný stav slovenského premiéra Roberta Fica stabilizoval, avšak jeho situácia ostáva veľmi vážna. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková a vicepremier Robert Kaliňák poskytli informácie o aktuálnom stave premiéra na sobotnej tlačovej konferencii. Premiér Fico podstúpil operáciu v piatok 17. mája v Banskobystrickej nemocnici, kde sa mu zdravotný stav následne stabilizoval. Avšak lekári naďalej hodnotia jeho stav ako vážny. Premiér je privedomý, ale musíme byť pripravení na všetky možnosti, keďže takéto zranenia sú veľmi závažné a nevyhnutné je dlhodobé monitorovanie. Neviem však nájsť slova vďaky za to, že sa nám darí postupne blížiť k pozitívnej prognoze. Čo je veľmi dôležité, stav umožňuje regeneráciu pán premiér je privedomý, ale samozrejme so všetkými tými limitmi, ktoré takéto vážne zranenie reprezentuje, vyhlásil Kalíňák. Naďalej nie je možné premiéra transportovať do Bratislavy z hľadom na potrebu stabilného zdravotného monitorovania. Kaliňák vyzdvihol profesionálnu úroveň starostlivosti, ktorú poskytuje zdravotnícky tým v Banskej Bystrici a vyjadril vďaku za medzinárodnú podporu a ponuky pomoci. Vláda napriek zložitej situácii pokračuje vo svojej práci podľa plánu. Vláda bude zasadať minimálne dvakrát budúci týždeň s prioritou na rokovania o eurofondoch, zdôraznil Kaliňák. Potvrdil, že premiérová indispozícia nezabráni vláde v plnení jej funkcií. Otázka účasti Smeru na stretnutí politických strán v prezidentskom paláci zostáva nejasná. Kaliňák uviedol, že pred rozhodnutím o účasti sa chce najprv poradiť s prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Zopakoval potrebu dialógu a zmieru v tejto náročnej chvíli pre Slovensko. Predseda zahraničného výboru Národnej rady Marian Kerry ostro odsudil atentát na slovenského premiéra Roberta Fica. Kerry kritizuje liberálne médiá, progresívnu opozíciu, ale aj konkrétnych politikov ako sú Michal Šimečka, Igor Matovič a Jožo Pročko za šírenie nenávisti a polarizáciu spoločnosti. Na Roberta Fica útočila nenávisť a cez neho zautočila aj na nás. Teraz je ten moment, keď sa spoločnosť musí snažiť vrátiť z tejto cesty. Napísala deň po atentáte na Roberta Fica v Handlovej v stĺpčeku Sme na úvodnej strane tlačeného vydania šéf-redaktorka novín Beata Balogová. S jej slovami sa nedá nesúhlasiť. Barbársky a bezprecedentný útok na slovenského predsedu vlády je červenou čiarou, ktorá nemala byť nikdy prekročená. Človek by si až doteraz myslel, že atentát na vrcholného predstaviteľa štátu sa na Slovensku nemôže udiať. Ale to, čo ho bola v minulosti história svetkom v USA, Švédsku, Izraeli a v iných krajinách – je realitou žiaľ už aj na Slovensku. Stredajší skutok je útokom nielen proti Robertovi Ficovi ako človeku, proti Robertovi Ficovi ako premiérovi, ale aj proti demokracii a štátnosti na Slovensku. Áno, ide o útok na nás všetkých. Len deň pred týmto ohavným činom som na sociálnej sieti publikoval status s videom z môjho vystúpenia v Národnej rade pod názvom zaslušnosť proti stupňovaniu nenávisti. Patrím k politikom, ktorí sa snažia vždy za každých okolností vystupovať slušne, vecne, argumentujúc na základe faktov, nie osobnými urážkami, burcovaním ulice či zlobou. Vždy som odmietal a budem odmietať násilie a agresivitu. Atentát na Roberta Fica je neuspravedlniteľný čin ktorý Slovensko a ľudí v ňom žijúcich právom šokoval. O prekvapení z tohto skutku však asi hovoriť nemôžeme. Aj keď aj na túto udalosť sa dá uplatniť staré známe, kto si bez viny hoď kameňom. Na kamene by mali zabudnúť v prvom rade liberálne médiá, progresívna a liberálna opozícia a politici na čele s Igorom Matovičom, Jožom Pročkom a ďalšími mesiace, okamžite od septembrových parlamentných volieb začínajúc, Šimečkovci a spolu huckali ľudí na námestia, burcovali nezmyselne vášne a to len preto, že prehrali voľby. Žiadne príznanie si porážky, uznanie výsledkov volieb, ale okamžitý boj a vyťahovanie doslova najnižších pudov v dave, ktorí od začiatku zneužívali. Urobíme všetko, aby Robert Fico nevládol, vyjadril sa doslova predseda progresívneho Slovenska Michal Šimečka. Spriaznené médiá a novinári blízky opozícii mu tlieskali. Pridali sa aj iní, herci. Napríklad Ľuboš Kostelný a jeho liberálnou kaviarňou v podstate odsúhlasené verejné hanenie ministerky kultúry na doskách Slovenského národného divadla. Novinári liberálnych médií. Keď si k tomu pripočítame od roku 2020 nenávistnú komunikáciu a celkovo politiku vlády a hnutia Igora Matoviča, obklopeného žlčou posadnutými typmi politikov ako Pročko, Galko, Krúpa a ďalší, tu je výsledok. Olej do ohňa pridávali aj rôzne celebrity a kvázi umelci. Napríklad taký rastopíško. Ten si nielen, že deň pred atentátom vzal na mužku napríklad aj mňa, len za to, že som bol na hokeji v Ostrave v slovenskom drese, z čoho nezmyselne vydedukoval napríklad aj to, že nemám úctu k nikomu a k ničomu, a na strelbu na Roberta Fica reagoval nasledovným hlúpým statusom, čím si vystavil vlastné zrkadlo, citujem, Žiaľ, naplnili sa moje najčiernejšie obavy. Ten, čo strieľal na premiéra, zapálil Reichstag. Už hľadajú kolektívneho vinníka, uviedol Piško. To, čo Piško si, chvala Bohu, nemyslia zástupcovia diplomatických zborov na Slovensku. Ako predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky, som po atentáte dostal prejavy podpory a odmietnutia daného teroristického činu na slovenského premiéra od veľvyslankyň a veľvyslancov španielského kráľovstva. Talianska, Srbska, Maďarska, Ruskej federácie, Holandska či Bulharska pôsobiacich na Slovensku. Vyjadrili sa jasne. Za všetkých slova veľvyslankyne Španielského kráľovstva na Slovensku. Milý Marián, som zdesená hroznými správami o útoku na pána premiéra. Moje myšlienky sú s ním, s jeho rodinou, s jeho spolupracovníkmi z vlády, zo strany Smer ako aj s ľuďmi na Slovensku. Spolu súcitím s vami a verím, že Robert Fico prekoná následky tejto hroznej udalosti. S priateľským pozdravom Lorea. Príjemne ma prekvapila a potešila aj reakcia organizátorov Československého diplomatického večera, ktorý sa mal vo štvrtok uskutočniť v Prahe a na ktorý som bol pozvaný. Keď som sa jednému z organizátorov podujatia Petrovi závodskému ospravedlňoval, že neprídem, povedal, že s cieľom vyjadriť podporu a sympatiu nielen slovenskému premiérovi Robertovi Ficovi, ale aj ľuďom na Slovensku celé podujatie zrušili. Slovensko by malo dúfať, že sa nielen politici, ale napríklad aj médiá touto šokujúcou a neakceptovateľnou udalosťou poučia, že sa po nej zmenia že zastavia šírenie nenávisti, ktorá polarizuje celú spoločnosť. Som naivný, ak verím, že sa tak stane. Denníkom sme som začal a ním aj skončím. Preto by bolo mimoriadne vhodné, keby predstavitelia koalície jednoducho stíchli. Vyjadrili sa deň po atentáte v tlačenom vydaní SME komentátorka Nataša Holinová vo svojom texte Musíme nájsť cestu späť. Ani slovom sa nevenuje opozícii a jej deštruktívnej politike. Ani slovo o Matovičovi a ďalších opozičných byčovačoch emócií za každú cenu. Žiadna sebareflexia dovnútra médií a novinárov. Toto je hľadanie cesty späť? Je mi smutno zo Slovenska. Obávam sa, že nás žiaľ nečaká nič do...